Dnešným naším súperom je líder tabulky Extraligy Jánska Pezinok z prvého miesta, ktorá nastupuje v nasledujúcej zostave. 5 Lukianec Andrej, 6 Mičuda Peter, 7 Michálik Tomáš, 11 Petráš Lukáš, 15 Snotko Dušan, 16 Došek Libor, 18 Lukšik Adam, 20 Sečeň Lukáš, 21 Urland Richard, 32 Brnic Branislav, 44 Holešovský Tomáš, 55 Kozlík Marek. Kapitánom hostí je hráč číslo 6 Mičuda Peter, trénerom hostí pán Černický Milan. Domáce družstvo nastupuje v nasledujúcej zostave 5 Viňovský Martin, 6 Kultúra Rové, 7 Pavleta Filip, 8 Dimit Gregory Lee, 9 Bohor Daniel, 11 Lano Martin, 12 Števula Lubomír, 13 Blagojevič Vica, 16 kapitán domáceho družstva Štorce Luboš, 17 Kučič Nenad a 18 Miloš Mikola. Trénerom domáceho družstva je pán Andrej Ivan. Stretnutie rozhodujú páni rozhodcovia, pán Lukáš Tomáš z Košíc, pán Ženiš Peter z Bratislavy a pán Vládko Vladimír z Trenčína. Dozor na dnešný stretnutí má pán Ricišik Dušan z Košíc, technický komisár. ABK Prievidza absolvoval posledný zápas v stredu, 13. ponúku Víne, ktorý sme vyhrali po bere 74-80, pričom poločas bol 39-47. Za prídu budovali Kulko 25, Pavleta 6, Inik 12, Blagovič 5, Novko 16 a striedajúci hráči Závičky bol 12, 4, Blaha Števula 0. Tabulka vyzerá po 25. kole nasledovne. Prvý je Pezinok 44 bodov, náš dnešný súper. Druhý Inter 43 bodov, tretí Lučenec 41 bodov, štvrtá Spiskarova 41 bodov, piatý Svit 41 bodov, šiestá Nitra 37 bodov, desiatá Levice 37 bodov, 8. Komár na 36 bodov, 9. Hanova 36 bodov, 10. Prievidza 35 bodov, a na posledných dvoch miestach 11. Kubín 30 bodov a Košice na poslednom mieste na 12. 29 bodov. Najbližšie zápasy Prievidza v stredu cestuje do Spišskej Novej Vsi a doma o týždeň privítame posledné Košice o 19. hodine.